úplne na nič sa to rozpadá. Tak si požičaj túto. No poďte, poďte. Počúvajte. Ja si myslím, že tie metly sú totálna kravina. A nemáš pravdu. Učivo zo 7. ročníka hovorí, že čistenie povrchu zmenšuje odpor. Jurie, tak to robila teórie. A tohle to je praxe, jo? Bolovina, co mi stala 10 euro. Panečku, to je dřina. Mám dosť. Vidíte? Pitný režim. No, pojďte. No. Všetci sa poriadne napíte. Dobre. Vody máme dosť. Maria. A každý si zoberte zo pár bobuliek hroznového cukru. Počas takého futbalového zápasu mi to vždy dobilo baterky. Super. Zdenko, ty si záchrana. Maria, to čo máš na hlave? Nechy, že sa takto nosí starší beduíni. Čítal som o tom. A tu nie sme na Sahare, daj si to dolu. Myško, si v poriadku? Nemal by si sa aj ty niečoho najesť? Nechajte ma. Urážam ma, že si ma stále spája cez jedlo. No nič, sajte. Ti dáme, jo? Takže, teď putáním. Ja, Lili a Jano, dneska berou koštota. Ale veď som putálela pred chvíľou. Neboj sa, keď nebudeš vládať, vystriedajú ťa chlapci. Jdeme, poď. Páne! Anička, ty poniesieš metli. Vydržať, to je ono, vydržať. Poď, prečo ja? Ukáž, kde to sem, ja to... Venco, poď vystriedať Lili. Nič nevydrží, princezna. No jo, už jdu. Prosím tě, vem to. Stejně nevím, na co táhnem sebou. Na nič.